Pozor, žiaci veľký, malý, berte tašky čítanky, peračníky písanky, už vám začne zhod. A veru začal. V pondelok 5. septembra po 2 mesiacoch letných prázdnin otvorili školy svoje brány pre všetkých žiakov. Sladké nič nerobenie, kúpanie a zábava vystriedajú teraz školské povinnosti a záujmové krúžky. A kto sa najviac tešil do školy? No samozrejme prváci. Prvá základná škola privítala na svojej pôde 58 prvákov, ktorí sú rozdelení do 3 tried. Okrem toho opäť otvorili aj prípravný ročník, v ktorom majú 15 detí. Rovnaký počet prváčikov, 66, a rovnaký počet prváckých tried, 3, majú na 2. a 3. základnej škole. 4. základná škola s materskou školou otvorila 2 prvácké triedy s počtom žiakov 32. 3 triedy materskej školy majú plne obsadené, škôlkarov je 66. Nováčikovia v školských laviciach sa budú v nasledujúcich mesiacoch učiť písať, čítať, počítať a spoznávať svet okolo nich. No nie len oni, ale všetci školáci budú určite potrebovať pevné nervy a najmä veľa chuti do učenia. Energiu, ktorú nabrali na prázdninách, môžu využiť práve v náročných školských dňoch.